Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Ľudské sídla sú životným prostredím pre mnoho organizmov, ktoré sú pre človeka prospešné, ale aj nežiadúce. Ľudia si vytvárali svoje sídla v mestách a na vidieku a delia sa na vnútorné a vonkajšie priestory. Človek spôsobom života ovplyvňuje životné podmienky pre organizmy, ktoré tu žijú. Organizmy si v ľudských obydliach nájdu úkryt, ktorým dáva priestor na rozmnožovanie a samozrejme dostatok potravy. Vo vnútornom prostredí, ktoré nazývame domácnosť, ľudia pestujú izbové rastliny pre skrášlenie domácnosti a chovajú drobné živočíchy ako akváriové ryby, vtáky ako andulky a kanáriky, plazy a cicavce, najmä škrečky a morčatá. V domácnostiach a ich okolí žije rôznych hmyz, pavúky, vtáky a cicavce, ktoré sú pre nás prospešné, tým, že požierajú pre nás nežiadúce živočíchy a tak nás chránia od ich premnoženia. Nežiadúce živočíchy nám znečisťujú priestory, ničia potraviny a prenášajú nákazlivé choroby. Človek si skrášľuje a prispôsobuje aj vonkajšie priestory. Ľudia si vytvárajú napríklad zeleninové záhrady, aby si vypestovali vlastné potraviny, ďalej ovocné sady a vinice, ktoré poskytujú človeku ovocie. Niektoré druhy ovocia a zeleniny si ľudia pestujú v skleníkoch. Zelenina a ovocie sú zdrojom dôležitých vitamínov a minerálov pre človeka. Niektorí ľudia chovajú aj hospodárske zvieratá na farmách alebo hospodárskych dvoroch. Tieto zvieratá sú zdrojom potravy a dávajú nám napríklad mäso, vajcia, masť, alebo nám dávajú suroviny ako kožu, vlnu, perie a iné. Človek chová hlavne vtáky, napríklad kury, morky, kačice a husy. Cicavce ako králiky, hovädzí dobytok, ošípané či kozy a ovce. V rybníkoch ľudia chovajú ryby, napríklad pstruhy. Najvýznamnejšie bezstavovce, ktoré ľudia chovajú, sú včely. Chováme ich pre med, materskú kašičku a vosk. Okrasné záhrady a parky si vytvoril tiež človek. Využíva ich hlavne na relax a skrášľujú prostredie. Vysádzajú sa tu okrasné dreviny a byliny, ktoré poskytujú vhodné podmienky pre vtáky ako drozdy, vrabce a škorce. Niektoré živočíchy sa prispôsobili človeku a jeho podmienkam. Mnoho živočíchov zdomácnelo ako pes a mačka a už od pradávna tu išlo o prospešný vzťah medzi človekom a živočíchom. Pes poskytoval ochranu a človek mu zasa dal za to jedlo. Iné živočíchy a rastliny si človek prispôsoboval krížením a šľachtením. Šľachtenie je zámerný výber jedincov s vhodnými vlastnosťami. Kríženie je zámerné rozmnoženie dvoch rôznych jedincov, pričom sa spoja vlastnosti oboch jedincov. Pre lepšie pochopenie si predstavte, že máte jednu jahodu, ktorá je veľká a kyslá, a druhá, ktorá je malá, ale sladká. Logicky chceme dosiahnuť to, aby sme mali jahodu veľkú a sladkú. Teda negatívne vlastnosti, ako je kyslosť a malá veľkosť, chceme odstrániť. Takže tieto dve odrody jahôd budeme šľachtiť dovtedy, dokým nedostaneme veľkú a sladkú jahodu. Teraz si predstavte dva obľúbené druhy ovocia. V mojom prípade to je egreš a malina. Chcem, aby vznikla nová rastlina, ktorá bude mať plody podobné egrešu, ale chutiť bude ako malina. Tak tieto dve rastliny budem krížiť dovtedy, dokým nevznikne úplne nová odroda. Šľachtením a krížením vzniklo veľa odrôd rastlín a plemien živočíchov. Tak si to zhrňme. Ľudské sídla delíme na vidiecké a mestské a tie zase na vnútorné a vonkajšie.